Dobrý deň, vítam vás pri ďalšej časti z hry VarZ. Som tu s Kselkom, pozdrav. Nazdar. Konečne teda s Kselkom a s Pifom. Čau. Ja som Melman, pardon, teda Clayton. Budeme pokračovať, no, ne že by to bola vtipná hra, ale toto je vtipná hláška. No nachádzame sa v jednom meste. A prehľadávame to tu. No dobre chlapi, ja idem do garáže, zober si ho. Au! Natočím všetko, všetko točím. Mám len 30 FPS. Tie zvuky sú riadne brutálne, oh, to ja momentálne nemám zvuky. Ja som len to prehľadal. Hej, ale ja to ale vidím. Okrem tej garáže. Ale sú tu aj jedla, strašne veľa jedla tu je. Bol tu náboj jeden dobrý, uvidíme. Do čoho? Do devinky, stačí. Poďte sem. Ja sa počujem, bracho, mal by si to na tlačítko. Však alebo nevraviť. Jaj? Tak keď dovravíš, tak si to stlač vždycky, aby som ťa nepočul ozvenu. Tak sorry, no ešte to nemám dobre optimalizované. Jo, za to sa ospravedlňujeme, ale snažíme sa na to vyladiť, uvidíme, či sa nám to podarí. Nejak mi to tu blbne, boh je prečo, no. Ako vidíte, grafika je veľmi zaujímavá. Ešte tu poštu poďme pozrieť. Aha, ako jeden typek okomentoval, že? Štýl CS1.6. Štýl CS1.6, táto grafika z tejto hry. Pozdravujeme ho. Pozdravujeme ho. Nemenovaný hráč jedného serveru. Čo je to? Máte tam niečo? Zatiaľ som pozrel len tie auta. No uvidíme však. Tu je, poďte. Can of soda, voda. Inak táto hra stále beží na alfe. Jen tam pôjdeme nič. Do camposu? Nepôjdeme do camposu teraz. Môžeme ísť túto do toho hore, čo je nad nami to mesto. Na mape. Pôjdeme tam, no. Bože, tie zvuky, to je humus. Poďme. Teraz začala noc. Ešte tú reštauráciu pozrieme. Ja som reštiku, asi za reštiku, no môžeme prejsť. Počkaj. Niečo som tam videl. Nič tam není. Ja som to tu celé prešiel, dúfam, že tu nebude. Je to teraz momentálne 11 hráčov, ale každý z nich vás môže zabiť. Chujte. Tento hnusak. Ja som si ho nevšimol. Skoro som sa posral, ty vole. Cipni šmejde. Je tam niečo, vidím vody. Je tu voda. Chipsy. Baterka, voda. Nejaká mysli, tyčinka. Potrebujete niekto vodu? Litrovú? Tu vodu bereme, berte všetku vodu. V tejto hre sú vlastne všetky zásoby veľmi dôležité, lebo je to tu rozdelené na 20 a 80%, z čoho 20% má jedlo, pričom rýchlejšie sa vám uberá, ako vidíte dolu vľavo. Mne to tam už svieti na červeno. Už som asi dlho nejedol. A kde ste? Som vás stratil. Skôr si asi riadna lama. Pri východe. Niekde je nejaký... Celko tam už zabíja zombíka. Kde si? My sme vyšli z reštiky, Pifo. No však ja som vonku z reštiky. Oh, poďme do toho ďalšieho mesta, si za nami? Vidím vás. Celko ich tu troli jak hadov. Je to hajzel, musím ho zabiť. Chce späť tu bez dálku? Si ma trafil, ty vole. Zase mi tam trafil. Čo som ti o tom vravil? Vidíš, že ide na mňa a ty ma začneš mlatiť. Ty môj duchot, chalán. Fú, radšej nejde vrátiť. Poďme, ideme ďalej. Ale ja musím si pichnúť antibiotika, lebo si ma doriadil. Myslíš, že ty mňa ne? Chceš antibiotika? Tu máš tú šunku, zožer. Však aj ti zuby ešte povybijam. Bežíme ďalej. Musíme byť veľmi opatrní. Clayton, zober si to jedlo, hej. Aj sorry, ale ja to neodnesiem už asi. No však to zožer, ne? Čipsy. A ešte... Granulabar. Hlavne to zober už. Dobre, poďme, valíme preč. Ideme do mesta... Neviem to prečítať teraz. Keď to natáčam, nemám to vo fullscreen, nemám to len na ploche. Badgershood to je. Badgershood. Taká malá hlupa. A nemám čo to je, nejaký domček sprosty. Budeme si musieť dávať veľký pozor, lebo každý jeden hráč, ktorý tu hrá, mimo nás troch, nás môže zabiť. To žijeme, bratom.
z minulého diela, pamätáš si? Nepamätám si, ja si nepamätám, čo bolo včera. Veď jasné, Alzheimer je ťažká choroba. To si píš. Ty máš zase Parkinsona, keď vidím, ako sa klepeš, keď bežíš. Ja mám ja to mám rodené Parkinsona. Tak ja keď pijem, tak sa obliem vždycky, ne? No tak to si píš. A ja zabudnem zas vypiť. Hej, to je škoda. Ty si na tom horšie. Ty si debil. Fú, ty kokot. Oh. Som sa normálne skoro posral, ty vole, čo sa to robí. Boh ťa nemiloval, chalám, Boh ťa nemiloval. To je debil. Nerob. Akurát priláka zákazníkov. No a oni pôjdu k tým flérom. Myslíš, že sú blázni? Bifo, ty si pyroman normálne. Že BF3 or COD? Typek tam píše. A nie. CS1.6. Tam necho, tam není nič. Tam je niečo, kúkaj na tú antenu, čo tam je? Tam som nebol. Nejdeme tam, to je zbytočné. Tam není nič, ja som poďme, tam už poďme, bol. Poďme ďalej. Ale furt sa spavňujú nejak inak veci. Poďme, valíme. Tam, kde si minule našiel Mossberga, na budúce môžeš nájsť odstrľovačku. Ale veď, tam je jedna otvorená budova, sprostá garáž ešte. Tic. Garáž. Tic. Kozy, hej. Kozy, hej. Čo robíš? Čo robíš? Hej, pozeraš? Trebujem tam dať niečo poučné. Tak to hej. Musíme byť veľmi opatrní, lebo tu každý strieľa, po každom. Minule sme išli... Tak ideme, no. Začneme. Bum bum by sme pokápali. Klej by išiel prvý dole, lebo má len ďaleko hľad. Ty by si išiel prvý dole, lebo máš blokovku. No ani ne, lebo ja mám blokovnicu, ja ťa dám na jednu ránu. Ty by si strával po klej, aby som ti dal headshota. Tak ja by som najprv teba sejmol, ne? Aha, nemá šance. No, dobre, chlapi, dosť bolo. Rozkoše, so zbraňami. Rozkoš bude, keď ti ustrčím do ryti a vystrelím. Keď si tam čítam, čo tam píšu tí blázni. Tak to hej. A ešte že activity boops. No. Hej, však to. A dobre, optimálne hráčov tu je dneska. Dneska to je veget. Dneska to je veget. Ja, aj to som zvedavý. V tejto chalupke som ešte nebol. V tejto dedine, ne? V tejto dedine, ne? To není dedina, to je taká chalupka. A už sme tam? A už sme tam? Musí dať sa zakrutou. Musí dať sa zakrutou. Poďme, strihneme to cez les. Poďme, strihneme to. Neboj to. Táto hra je zdlháva na to, že musíme strašne dlho chodiť. Kilometre. To je neskutočné. To je neskutočné. No veď, zvykaj si však ani... Do susednej dediny sa nedostaneš rýchlo, ne? Tak to. Oni sa snažia túto hru totálne zreálniť, preto nemáme v strede ani ten ukazovák. Ukazovák. Bratom, ty máš fakt Alzheimera. Ja viem, že mám Alzheimera, to nemusíš vraviť. Ja som sa s tým už narodil. No. Či nemáš nejakého predka Nemca? Boh vie. No tak to neviem, ale ten inak tá noc vyzerá úplne paradne. Aj tie zvuky. Niekedy sú síce nepríjemné, ale brutál. Treba to tu prezrieť ďaleko hľadom tú dedinu, či tam niekto není. Pozrieme, len ešte ju nevidíme, teda nie, ja som za kopcom, ne? Periskop nad hladinu a... Nemáme tu banditu na serveru žiadného. No, ja by som bol bandita, len mám tých banditov postrelaných, ne? Hej. Není to hen tam? Nie, tam je skala. Som sa ohúkal, pozerám sa. Bože, my na tú noc máme šťastie. Ah, zase tie zvuky. Ty kokos, jak som sa zľakol. Úplne mi chodí. Úplne mi chodí. Úplne... Hej, však ja to počujem. Zavreskané, ne? Také hordy tam. To všetci počujú, to sa mi páči, že? Tá hra je všeobecná. Tie zvuky sú globálne. Fú, až mi chodím raz po zadoch. Tam smerom na východ, ne? Tam. Keď sme boli hore. V tom, neviem, ak sa to tam volá. Tá dedina hore. V tom sklade, ježiš, to bolo otrasné, čo si tá... Už vidím tú dedinu. Nevidím tam ale nikoho. Tak sme išli okolo toho Campus City a tak vystreli tam, ne? My sme v Campus City. Brachom, my boli v Campus City. A ja som tam bol, ale ma tam semli nejaký buzerant. Nás nie. Tam nikto nebol vtedy. Ale fajne som to tam polutoval, to ti poviem. Pekné veci tam boli. OK, chlapci, ďaleko hľadí na krky a na oči a ideme skúmať. Nemám. Ja pozerám. Ja mám dva. Tak mi vyhoď jeden. Tak poď sem. Ja nemám, však v obchode bol, ne? Tu máš. Ostan stať. Zober si ho. Vidíš ho?
Kde už ho mám? Nevidím, hen tam jeden zombík. Niečo tam je. Niečím sa krmí. Zase tie hnosné zvuky. Počujete to? Teraz nepočujem, počujem nejakú vodu. Počujem, počujem ten... Ooo, fúj. Až teraz, tamto akurát jeden zombík a v okolí nevidím, ani na kopcoch nevidím nič. Tamto ideme do tej chalupky. To je nejaká hnusná chajda, ne? Je to nejaká rozbitá chajda. Asi to niekto chcipnul. Bracho ho uškýli. Gichni ho, to nesom ja. Bracho, točil som to zďaleko radom. Bolo to veľmi zaujímavé. Počkaj, hneď toho rozgýcham ja, ak to nejaký... Nevidím tu niekoho. Hej, je tu ďalší. Tu je ďalší. Kde? Come on, baby. Hej, či funguje tá hojdačka? Poď sa pohúpať. Ty kokot. Čo, ťa ukusil? Chalám. Ou, ty kokos, dobré veci. Cez mňa prešiel normálne. Čo? Je tu chremlaj, berem. Som sa otočil a vieš, a on už vie mne. No a ďalej ideme kde teraz, Soši? Ideme do hora. Ďalej ideme tam, kde Pifo hodí chemlight. Ale mali by... Tu ho hodím a zdráme. Zdrajte. To je blázon. A ide tam zombík, ne? Hej. Už mi mohli dať, aby zombici reagovali na to svetlo. To bude podľa mňa ale potom čo? Vibe, čo chystá táto hra. Bacha vidím, za vidím. Tebou. On... Tie sluchátka ma neskutočne zamestnávajú. Pardon, chlape. Jednoducho, keď som sluchátka nemal, tak som sa tej hre aj trošku viac ako venoval. Niekedy ich mám, tak sa v podstate venujem hovoreniu, to je... Ja už to ani neregistrujem. Zas ten taký zvuk. Ja neviem. Ja to nejak registrujem teraz hodne. Ja nie, ja už nie. Ja som zvyknutý. Obdrite to ďaleko hľadom. Čekujem, fajné predelky znite. Mm-hmm. Tam to iba zombík, nevidím tam nikoho dookoľa. Jú, tam mám aspoň troječky. Toto mesto je veľké, ale... Zomb... tak nič, no, zašla. Teraz nás môžu napadnúť aj z hora, že teoreticky? Tam je nejaká kopula. Tam som ešte nebol, nevidím tam nikoho. To je tá stanica, tak to sme mohli ísť krátkou, ty kokos. Tak sme nevedeli. My sme to obchádzali, ak nemeti. No, to je na hovno. Škoda, no. Nevadí. Ale... Som tak pán, tak stejšie na môvu. Čo? Keď tu rájme týždeň, tak nemôžeme poznať celú mapu. Tak ja už v podstate poznám. Však čo to máš, to není veľká mapa. No zatiaľ ne. Ne, koľko? A pri tej helikoptére na severe si bol? Ja som tam ešte nebol. Hej, bol. Ja nič som tam nenašiel, bol som tomu štýkne. Ani ja. Ale vraj tam je dobrý loot. No väčšinou zbrane. A že dragu, no. Ja som tam ešte nebol. Hm? Ja som tam ešte nebol. Dobre chlapci, pripravte si kohútky a ideme. Ideme to... Jeden radšej strelnú zbraň, keby... Bracho, ty si profi strelec. Jasné. Mňa kúsol ten zombík. Toto dom sa dá prehľadať. Ja nemám žiadne lieky, absolútne. Ja mám vodu, antibiotika a všelijaké takéto haraburdy. Čo to je? Šunka. Zobral som šunku. Granola bar. Juice. Keď budete hladní, povedzte dobre. Mi. Ja ešte mám tu je voda, jednu. To berem ja. Musíme sa plaziť. Jako psi. Dá čo plaziť všetkých dábe dole. Začneme strieľať, dnes besilo. Rýchlo a zbežne to. Ne, ja mám len 8 nabojov do... Ja mám 29 V4. O, peniaze ti vypadajú. Ber prachy. Ber. Paráda, už mám 200. Či ja 3? Ja mám už 600. Umri. Zásobník stojí asi 3 na 1000. No ja som sa díval na to. Nevadí. To sú brutálne ceny. Za pol roka našetrím. Tu je za rohom jeden, počujem. No poď. Ty si... Jaký debil! Ja ti vrajem, to je proste troll. Tak počujem. Vidíš, že idem na ňo, ne? Tu máš antibiotika. Jak som ťa mal asi vidieť, keď si... Ty si bol za mnou. No a nemám žiadne lieky, dajte mi niekto nejaké. Ma to vyhodilo. Vyhodilo ma. Aj mňa. To je v ríči. Takže vítame vás späť, museli sme to strnúť, lebo všetky servery vypadli kvôli updateu.
tejto hry, lebo tá sa staré vyvíja. Vítame vás teda späť a budeme pokračovať v prehľadávaní tohto mesta, kde sme skončili. Oh, dochádza mi voda, ako som zistil. Musím sa na chvíľom stať. Takže toto je Mountain Crest, ne? Nie, nie je to Mountain Crest. Či je to Mountain Crest? Je to Mountain Crest. Dobre chlapci, opatrne, je tu trošku viac hráčov. Tak kladiva do ruka, pozor na hráčov. Prehľadávajme. No ale teraz sa odpojili 4. Pozor, pozor. Pozor Clayton. Videl som, išiel tam chcelko. Ideme do tej stodoly. Komu? Rozbite im ginč, ale rozbite. Peniaze. Neby ho. Ja som iba raz dal do držky. To je jedno, do držky mne. Nedal som ti do držky. Tu je iba coconut water. Zobral som to. Zebe, a dole, zebe. Dole je niečo. Dole je pifo s kamarátom. Tu? Teraz tie peniaze nejako padajú, nie? Čože? A jo, z tvojho zombika vypadli peniaze. Hej, ja som nezobral. Ja som si ich zobral. Hej, som si tiež nevšimol. Páska. To sú výplaty za zabitie. Poďte na kolotoč. Roztoč ma. Umbrella Corporation, pozeraj ten počkaj. Je tu aha. Umbrella Corporation? Dobrý esterek. Fakt. Ale na tej streche je lepší. Aha. Kde? Tam som, lebo čo sú tí trskajúci panáci, ne zombici napichnutí. Jaj. Ide k tej druhej stodole. Treba nejakú action natočiť. Poďme na tú druhú stranu. Niečo sa mi to nepáči. Čo? Ja neviem, to tie zvuky, vieš, robia. Berem prachy, ukradol som ti Clayton peniaze. Dobre. $76. Chlapci, can of soup, can of ham. Ber obidve. Jedlo je dôležité. Ja sa najem, kto chce ešte jesť. Ja by som potreboval. No, mne by sa hodilo. Tak daj pifovi a potom ja sa najem. Koľko máš, ja mám ešte nejaké jedlo. Nesvieti červená už. No tak si to zober ty, ja už som sa nažral. Ja mám plný tentoka, inventár. Sú tam dve vyvajčací. Ja mám ešte jednu šunku, si ju nechaj. Ja si jednu zeberiem. Tak zoberiem obidve. Ej, toto sa mi nepáči. AKA, to není mŕtvý zombik, ne? Dúfam. Prosím, postav sa. Postav sa, dobre. Ten ženský zvuk toho zombika. Aha. Ja počujem mužský. Money, teraz ti kradnem ja. Aha. Hajzel. Neviem, koľko tam dobre, bolo. Dobre, padajú teraz. No. Že by to bol ten update? Že by to zmenili nejako, aj keď to nebol update? Možno, že tam bol nejaký menší update. Tak možno len servery updatedli. Počkaj. Ale moc veľa padajú tie peniaze, ne? Aj to jedlo nejak začalo padať celkom. Uvidíme, neviem. Treba pozerať aj tie stoly. Čo ten zombík robí na stole, toho chcel niekto jesť, alebo čo? To je nejaká mŕtvola asi, podľa mňa iba zviazaná. Poďme, ideme do ďalej. Tam ten dom sa dá prezrieť, ale je tam trochu veľa zombíkov. Oh, doríte, dvaja. Can of tuna, máte miesto? Ja už som to zobral. Dobre, saj mi ho. No, ja ho dám. Bag of chips, poďte si to zobrať, ja to neodnesiem. Tak teraz toho jedla je nejako moc, nie? No, to je dobré. Nastno, že? Poďte, tu je voda a totoka. A can of tuna tu bola. To som zobral. Tak by ste okay. Potrebovali. Mám 3 Mossbergy, keby niekto chcel. Vyhoď všetky 3, na čo sú? Nie, hodia sa do zasoby. A čo s nimi budeš strieľať, múky? Keď bude vibe, tak pôjde s nimi do ulic. Zombi, do ulic pôjdem zem 16. No poj, kamarát, poj. Ešte z tej predchodnej akcie, ešte som nevrátil tomu Michalovi to ten zamerávač. Aký? No tu kobu. Tak on ešte nebol hore. No, budeme... No som v tej lekárni a je tu nejaké žrádlo, voda. Tu už není nič, tak ďalej sa nedostaneme. Hemlight. Berem. Musíme to robiť. Obľúbená hračka, že? Najlepšia flera. A ešte... Stanák, parada! Do M4-ky. Ja mám M4. Ne, to si nechám, ja mám len 2 zásobníky. Ja mám jeden. Skupý človek, fakt. Bum. Aha. Ty nedopraješ človeku ani no. Tak ber, no. Vidíš, že to ide aj po dobrom. Ja mám ešte ten 45-kový stanák, čo má 45 nábojov v sebe.
Ja som ten bubnový zásobník ešte nevidel. Ešte ten barák sa dá pozrieť a ešte tam je 100 dolár. Poďme to pozrieť tam ešte. Ujo, no. Ja ešte tu jo. Uuu, kde si, kamarát môj? Áno, už ho zabíja. Aha, vidím. Už ho gichnul. Ešte ho umlatíme. Chudák. Jaký chudák? Chcel nás zožrať. Vieš, ako možno mal zlaté zuby, musel som mu zebrať niečo. Oh, no ale teraz to fakt možno nejak... Kúkaj. Podľa mňa upravili len servery. Tu je niečo. Energy drink, ten to neber. To ti uberá hlad. Ti uberá. Tu je voda, antibiotika. No to nechaj mne, ja nemám žiadne lieky. Ja tak... A vlastne už mám bandáž jednu. Berem, ja tento nemám čo by je nejaký obrovský, ale... Niečo. Tu je tiež antibiotika, chipsy, tak si oatmeal, zoberte. Parada, oatmeal. Zoberte si tie antibiotika. Keď sa zídu. Ja to neberem, mne to je na nič. Tak ja berem, kde sú. Ja mám bandaže. Tam aj z druhej strany sú. Na konci. Chápeš, tebe stačí brať iba jeden typ tých... Dobrý deň, zaplatím. Hľadí. Chcel by som zaplatiť. Počkaj. Áno, pane. Áno, pane, vložte svoj tovar. Vidím, že teda veľa nemáte. Prepašte, momentálne nefunguje pojazd na rýchle. OK, prepašte, dojdeme. Tak si to zoberiem zadarmo. Ale ak chcete, rozbijem vám hlavu. S tým problém nemám. Akurát som bol v tvojej hlave. Oh. Pozor, teraz si dávajme pozor. Je tu 20 ľudí. Dosť bolo vtipov. No ale my sme z toho traja, takže... 7. Ježiš, ja som sa napil, ja som debil. No a čo? To sa stáva. Pozerám sa, či tam niekto nie je, vieš? Prečo sa vraciame? A tento zombi... Doprve, ale prečo nie je tento zombi? Nevraciame sa. Dvaja sú tam. Oh, idú na vás. To kúka na takú blízkosť ďaleko na hey. Tak sú vidieť detaily, ne? Tak. Tam je nejaká barikáda, to by sme mohli pozrieť. Je tam. Inak tu som videl tam taký. Tam bude podľa mňa nejaká zbraň. O, dúfam. Rusov? Aký Rusov? Na videu, na YouTube. No proste natáčali video a na videu tu boli. Ja po rusky, že? Hej. To muselo srandovne znieť. A nejak Poľak. Co kurva? Na kurva? No kľuduš. Dobre, tu nič není. Vôbec. Už nič, už tu nič není. Grifo. A najlepšie tam bolo, že ja cez zápier dolím, kurva. To som videl. Už asi viem, čo myslíš. Bacha, zombík. Bol som minule na jednom poľskom TS-ku a som sa rozprával s tými spoľakmi a nič mi nerozumeli. Oni šukali mrúvky. Niekde zombík ide, zo spodu. Môžeš odbachnúť. To u nás v meste boli Poľaci, vieš, ešte sme boli malé deti, oni furt šukať mrúvky a chceli by šukať mrúvky, no my sme sa z nich smáli. Kde je Picho? Ja už idem k tej barikáde. Jej? Tu bude určite nejaká bochačka alebo niečo. Čiže vidíš pri toho havre? Nebude. Není tu nič. Ten hammer vyzerá pojazdný. Nie, je tu nejaký note. Nič. Dobre, El Compresel. Kde ideme teraz? Quarantine area. Tak ďalej, ne? Pokračujeme. Musíme to preskúmať ďalej, no. No, ja by som šiel do tunelu, no, otvoril ja benzínko. No, tam v tom tuneli je furt veľa ľudí. No, ve toho sa bojím, že tam bude prestrelka ako minule. Tak si tam umrel, ne? Však nevadí, aspoň ako... Povedal ju, že bude tento diel lepšie. Ale odzadu, ne? No a ty si niečo robil s vecami, stral si, stal si v strede z tunela, on tam proste stal na takom kopci a... Ja som potom zišiel dole, on po mne začal sypať, ty kokos. Neviem, či si to bol ty, bracho. No však ja som len videl okolo seba, jak sa prašilo tie kuľky, som len zdrhal, kde sa dalo. Ja som ba dostal ráno a už som vedel, že som hotový. No ty kokos, skoro ma vykotilo. Musíme ísť trošku opatrnejšie. Zase som sa napil, ja som debil. Moc kecame, to je... To je ja sa dokážem životu nebezpečné. Aj keď kecam. Ja som zase držka, ja... Keď začnem kecať, tak koniec sveta. To hej. Clayton sa nejak stratil. Kde si zmizol? Sorry, ja som si ako strka išiel. Slenderman ho uniesol. Kde ste? Ty vajčak. Aha, tam ste. Aha, no. Sorry. My sme niekde a zároveň všade.
Pozeraš to, či tam někdo nie? Hej, hej. Nevidím nikoho. Můžeme frčať. Můžeme frčať. Prebehneme cez cestu. To bude bezpečnejšie podľa mňa. Držať sa v lese v noci to je... Držať sa v lese v noci je... Ale cez deň to ináč... Tak v noci je bezpečno. V noci máš bezpečnosť. Hej, videl som to... Cez deň to je ťažké. Videl som tú prestrelku vtedy pri tom tuneli, keď to bolo v noci. Ježiš, no ale to som si všimol dvoch typkov, tak som po nich začal valiť, ne? No ty si nám niekam zdrhol k Selko z tej farmy a zrazu píšeš, že si pri tuneli a katuje sa tam s nimi. Tak sme tam frčali. Tak ja sa s nimi jebať nebudem. Ale vieš čo bolo najlepšie, vieš čo ste ma nasrali? Že vy ste 20 minút riešili, že či tam prídete a ja som to tam zatiaľ s nimi zabíjal. No, ale nechápeš, my sme nevedeli kde sme, lebo tam bola úplne taká tma v tom prechode. Môj drahý zlatý, ja sa pozriem na mapu a viem hneď kde som. A nie že ideme tam a pôjdem odtiaľ a pôjdem odtiaľ, no tak idem tam, strelím, vystrelám. Ja som tam v živote nebol, ja som nevedel kde mám ísť. A Pifo pochybujem, že tiež vedel keď to hral 3 dní. Pifo vedel kde? Ja som vedel, len oni tam niečo hovorili, prečo že máme ísť k ním. No však ideme k tomu, ne? Ideme najskôr Hill Range, ne? Či tunel a Hill tak Range. Tak poďme k tunelu. Tak poďme. To tam budeme... A tam bacha, bracho, pamätáš si videl to minule, ne? Videl som to, proček, tam dvaja sme tam zemreli. Pri tom tuneli, však aj ten zomrel. Michal, či jak sa... A minule, Xalko, ne? Jak si sa tam schoval pri tom strome a ja som išiel po kopci, jak tam tí dvaja išli. Hej. Ja som úplne zosraný, že ma uvidel, lebo chápeš, že ja mám to, ten bulbiskyn a mne svietia ruky a aj hlava. A počuj, chala, nejaký fail som mal v smobile, ne? Všimnem si typka. Pekne som si, išiel som si poza múry a začal som po ňom valiť, ne? Ale... Vypadol si nám, bracho. Ja, sorry, som zabudol, že nedržím alt. No a začal som po ňom streľať a myslel som, že zomrel. A po mne išli zombici, vybehnem ti vonku, on spoza stromu po mne začal sypať. Ty kokos, ja som bol nasraný. No to aj jak som bol na tej prestrelke, čo bol zo mnou Clayton. A ja som streľal po ňom nič, fur som ho trápil. Som videl na jeho celý zásob, kde ho prišiel tri rány a zrazu som ležal. Promuž len obišli Clay a si ho dali dole s kladivom, ne? Či s čím? Tak nejak tam ideť. A tak bracha zabije aj mucha, ty kokos to. Počkaj, opatrne, teraz je tu riadna križovatka toto. Ono, to by si človeka videl. Tadiaľ to som išiel do tej spawn zóny vtedy. A tiež tu nikto nebol. A teraz je tu... Ideme cez tú horu. Ľudí. Poďme tadiaľ, no. Že tam nebude zase nejaký skok ako vtedy, keď som sa tam zabil, keď som bol v tom Campo City. Jasné, každý mohol zoskočiť, len ty si sa musel zabiť. Zásady. To sa môže stať len mne. Trpíš samovražedným komplexom, ja čo to ide z tej cesty? To sú barikády? Hey, to. No asi hey, tie bugnuté protitankové barikády. No hey, to sa. To vypadá jak tyčky na pičky, no? Bacha. Mávaš s tým kladivom? Hej. No to som trepol z rok metrov, že som teda trafil. Takto to úplne halúzne, keď bežia tí panáci. Brachu, mám jednu peknú prosbu. Môžeš schovať to zbraň? Hej, nechci, aby si nám to podal, hej, čo ty, mobilom. Bum, bum, bum. Je to nakoniec nebol bum, hej? Vystrelíš, Kselko sa zľakne a dá ti headshot. Tak, ja mám rýchle reakcie, nezabúdaj, mám ťa po ľavo boku. Tak to sa imiaš aj mňa, ne? Dám si ďaleko hľad. Tak idem radšej napravo. Alzheimer men na ľavo boku. Vieš čo sa divím, že ešte furt bežia, však ja už by som skapinal. Ne, do takého kopca ešte plný ruksak obrovský, ne? 50 kg nosnosť. 50 kg nosnosť. Brokovnica v ruke. To sme. Tak keby si bol survival v nejakom takomto svete, že zombie, tak neviem si to predstaviť. Musel by si proste utekať. Musel by si proste utekať. Ale to chápeš, v normálnom svete by ťa možno nezabil človek na potkanie. To si píše, nie. To by bol každý rád, že niekoho nájde, keby to tak bolo podľa reality, ale podľa mňa zombie apokalypse nie je možné. Za prvé nič také neexistuje. Nie, že objavili zombie, nejaký vírus, ktorý... Teda nejakú tutoka, ktorý oživuje, ktorý oživuje.
Ľudské bunky po smrti. Mŕtvu tkaň. Bunky po smrti. Hej, hej. Ale tak to máš jedno, ale zober si takto, počkaj, hej. Počkaj, očekneme odtiaľ. Ja tam nevidím nikoho. Nehovor mi, že ľudia nemajú také prostriedky, aby pár miest s nákazami neuzavreli. No, nikdy nevieš. No, nikdy nevieš. Proste rozšíriť sa to takto nemôže v tejto dobe, to není možné. Bacha. Ľahni si konečne. A čo sa deje? Nič, len sa idem radšej pozrieť pre istotu. No však ja som sa kúkal, nikto tam není. Tam možno nikto, ale povie, kto je pri tých autách. Však to treba tie auta dolu pozrieť. Pomaly, ale isto dochádzalo. Nechceš tu nejak? Ja ti dám potom. Ne, ne, ešte ne. Ešte mám tú šumku. Kde ideme najmä na tú farmu? Poď náskôr do toho tunela odtiaľ na farmu. Odtiaľ to po nás strieľal ten hajzel, ne? Hej, hej, tu bol schovaný. Jak a hen tam za tým modrým autom ďalší. No, ja som ho už išiel obejsť, ale si by ho prebral. A tak ja som sa s ním strieľal už 10 minút, kým ste mi prišli. Ty si bol za tým stromom. Toto je ten povestný tunel, kde celko chcipnul. Ja som bol za tými autami. Ale najprv si bol za tým stromom, si tam ležal. Hej, hej, tam som po nich začal streľať. Bacha, nech sa nezošpíneme dole. Ale chalan, keby si to videl, aký boli prekvapení zrazu tu. A vy tiež zeslani, že? Ne, ja som nebol, len ponad strieľal ten z modrého auta a trafil aj toho Michala. Hej, ale keď ste počuli prvé výstrely. No tak to není ze strany, keď nechceš zabíjať, tak... Ja som sa proste nesral, videl som ich, tak som ich začal gýchať. Ja mám na sklade jednúka asi 6 M4, M16. Voda 1 litrová. Tak M16 nie sú zácne. Ja mám M4. A voda. Ja mám M4. Však M16 je to isté, čo M4. Aha. Ja neviem, mne sa vás páči M4. Keby ste počuli nejaký výbuch, to je menšia. Tak si zemi okamžite. Teraz sme tak na rane. Ty máš čo hovorí. Neboj sa. Všetko bude. Bum, teraz taký výstrel a už ležím na zemi, ne? Hodíme tu, Hemlik White? Teraz určite nie je tuto. No a... Ja som ho vyhodil na tom kopci, ak by boli. Teraz, pred chvíľou. Dívaj, medium pak, berem. Ber. Nemôžem. Tak umri. Niečo zožral, bo vyhoď. Instant oatmeal. Brachu, musíš nám stiehať, nestiaš kamerovať. Sorry. Hemlight, berem ho. Poď. Poďme. Pod autom je niečo. Bandáže. To ja neberem, to mi nestojí za to. To si zoberte vy. Antibiotika. Je tu kladivko, je tu spusta, ale spusta flare. Juuu, to bude sráno. Ideme to testnúť? Zombici sú tu, do prdele. Oh shit. Jak som sa ľakol. Berem si nejaké kladivka do skladu, do zásobu. Binokulare, hemlight. Dneska bude disco. Ideš to tu zapojiť? To si píš. Svetelná party. Zobral si to tu? Berem ho toho zombika, než ma nekto sejme odzadu. Oatmeal. Áne, ouuu, tak tu ich je poriadne dosť. To dáme, poj. Ber ho. Ja berem toho druhého. Ty kokos. Však sme traja, ne? Hej, len oni sa v tom tuneli nejako rýchlo respawnujú. Idú traja na mňa. On ti pôjde sejme a štyroch zo... No mne to laglo, dúfam, že nezomrem, keď sa mi to odlagne. Troch dáš, ja som dal aj piatých za sebou. Ale ne, že za sebou, ten money ti pôjde sejme a štyroch naraz. Však ja som dal piatých v kempose, išli za po mne a dal som ich. To ale ubrali problém. Ti trochu, ne? Inak no... keď by sme potreboval niečo, tak na dodávku sa dá pred nimi schovať. Ono tí zombici, ja viem, ja som to robil. Ale ono tí zombici, nie sú nejaký ťažký. No to skôr tí ľudia. Toto bola trošku taká voda. Menšia aksa. V tých autách je čo ešte?
Kde to ešte? No ja dúfam, že oni tých zombíkov ešte dajú im nejakú tú silu a prežite, lebo toto je fakt... To práve, že oni, boli silní, oni ťa dali kľudne na 3 rany. Tak to bola paráda. No ja práve, že to bolo hnusné. Aby si mal pocit, že ťa tí zombíci proste dajú dole, ne? Že ho no ale chápeš, kladivom. Keď pôjde na teba horda, tak ťa udrú traja zombíci asi dead, chápeš? No a čo? Však o tom to je. Keby ti taký zombík priebal v reále jednu ránu, tak ležíš. No a teraz opatrne, tu bude tá pumpa, ne? No ale keď takí ľudia, čo 5 rokov prežívajú tak v apokalypse, tak už až si nejakú vydržbajú, ne? Tak jasne, toto je, že... Toto je, ale že od sa odohráva 5 nemôžeš, rokov ne? Potom, po tej apokalypse, ako od doby, čo vypukla. Ale od zombika ránu dostať nemôžeš, ne? Si tam mohol streliť tie flery. To dáme v tej benzínke, tam urobíme diskotéku. Ale veš, je brutál, že to, čo sa dá nájsť, tá vakcína, to ti len spovali symptómy. No. Ty musíš nájsť tú lepšiu. No, ale tá sa dá len kúpiť, to je ten hey? Problém. Hej. Fú, tak to je paráda. To už si budú ľudia dávať iné bacha na zombikov. Potom sa budeš... Tak čo, zomrieš, no a... Aj to patrí k životu, ne? No škoda, že ma potom nemá kto pochovať. Na co? Tak aspoň poslúžim ako hnojivo moje telo. Ale bacha, na tej benzínke niekto býva po väčšinou. Tak poďme radšej po tej pravej strane, nechoďme k deveti po ceste. Minule som tam z kopčeka, vieš, na tou základňou vojenskou. No. Taký dvoch typkov sledoval, vrajem, že nice guys. Počkaj, mne ubúda šťava, ty vole. Budem si musieť dať antibiotika, alebo dám si bandaže. Na budúce, keď pôjdeme, tak bereme M16 a ideme. Treba si dať pozor. Nevidel som tam začal nikoho. Fajná zmena hudby. Ale žiadna nehraje, len počujem tie zvuky v pozadí. No však to myslím. Hej, tie zvuky toho vetráku. Vetráku. Ale chýba mi to rádio. Vieš, že je rádio? Krysi sa v tej... krypte. Ja som sa na tom ináč smeral, že čo to tam hrá, tam rádio. No vyzerá, že tam sú zombici, takže ľudia by tam nemuseli byť. Zombici tam sú, no. Však uvidíme. Jak tam, ako počujem, a som bol v meste normálne a v jednej budove tam bol, vieš ako zašitý? Ja si vypadol. Si vypadol. Hej, hej. Ježiš, ja to zabudám totálne ešte. Taký nezvyk, vieš to držať. A dostal ma proste z hároch, sa schoval a čakal tam na mňa. Počul, že som v meste, vieš? Ale jak mu oddychol tú brokovnicu. Odtedy nemám rád požiarnické helmy. Lebo ich je dosť vidno. Lebo on ju mal na hlave. Aha. Mňa zabil nejaký debil s dyňou na hlave. No ja som práve jednoho takého oddychol. Tam to je ďalší, pozor. Ešte traja. To bola sranda. To dáme dole. Oh shit! Počul si ten výstrel? To som bol ja. Výstrel? Hej, výstrel! Ja som tiež počul. Počul som. Jak prefurčal by akoby okolo uši guľka. Na zem, hneď. A videl som nejaký záblesk od tunela, sa mi zdá. Možno sa mi to len zdá, ale... Počkaj. Musíme ísť rýchlo do budovy, chalani. Hej, a kempiť. Kamarit. Za ten plot. Dávam ho dole. Dobre, kryjem. Dobre, lak, kryjeme. Lak mám, kryjte ma. To sa mi nepáči. To nie, poďme radšej do tej budovy. Počkaj, tam, picho ma lak. Počkáme na toho. Presne. Musím ťa roztlačiť. Ježišmaria. Dobre, poď. Ja zatiaľ zeberiem pozíciu, očekujem to. Ale počul som, vieš, nejaké také pšiu, jak prefrčí kuľka okolo ucha. Netreba to podceňovať. No to je na tej hre zabavné, že proste... No to je na tej hre zabavné. Je to napínavé proste, čakáš a zrazu nič. Dlhú dobu nič a zrazu po tebe idú. Kľud, kľud a... Jako pamätáš si s tým Michalom? Jako som počul to...
To svišťanie a ty, že to je nič. Chceš zasom nikto a kamka? Práve som jeden našiel. Nevidím od tunela nič. Ja neviem odkiaľ to išlo, ja neviem odkiaľ to išlo. Každý si zoberte... Kuna určite nemohol prišiel. Nepozná heslo. User left your channel. Tak asi pozná, keď tu bol, teda som počul, jak možno pozná na TS-ko, ale nepozná na túto skupinu. Tak bol tu v tejto skupine, chápeš? Je tam... Hej. Bracho, ty si ešte vonku? Nič tam nebolo vonku, není tam nikto, môžeme pokračovať. No to ty nevieš. Hráči, ja som sa celé. Choďte dopredu, ja si to očakujem. Ale aby nás nestreľali z dola, chápeš? To pôjdeme dole. No však preto tam idete dvaja. Bože môj. No to ide ako sám, chápeš? Pri tuneli nič zatiaľ. Tam to je čo? Kto je? Pozor, beriem si ho. Celkom som si ľakol. Okej. Prečo si to vyhodil? Aha, jaže prečo si to vyhodil? Vy zase sa niekto pripojil. Ale... On nemôže do našej skupiny, ale... Není u nás, chápeš. On nemôže do našej skupiny. No ale join your channel, chápeš? Tomáš, ale nemôže to vyprávať. Tak stačí, že... Sakra, som si nezapol stopky. Dobre, pôjdeme na sever, nie? Pozrite sa, koľko tu je ľudí, prepanáme, dávajte si pozor. Pozrite sa, koľko... Kde? A, Ládže backpack tu je. Kde? Veď poďte sem, to sa bude to boli. Tak tu je riadne ľudí, pozor, chlapi. Pozor. Tak to fakt treba dať. A hlavne nejsť ku vojenské základni, tam sa neodvážim. Bacha za tebou. Zo všetkých strán sú zombici. Lež backpack, ber to, Clay. Aj medium tu je, to berem do zásoby. Ide na mňa zombik. Jedného si dáš. Berem ho. A medium mám zobrať? Nie. Sem na ňo. Zoberiem. Zober si ten zásobník do AKM-ka, keď máš to AKM-ko. Tu ti dobre, chlapi, kaj ideme na sever? Sakra, počkajte, dal som to na lištu obilom. Ideme okolo rieky a do Campus City? No okolo niekto Campusu. Niekto nám píše na TS-ku. Ide na TS. Ja viem, ja som ho odpísal. Videl si tam niekoho? Nič, nikto tam nebol. Proste musíme sa ponúť z miesta. No. Poďme na sever. Čakaj, vyrazoval som ten bordel. Ale... Aj to mesto by som čakal. Aj to mesto by som čeknul, ale asi tam budú ľudia, podľa mňa. To je debil. Xelko, ty prečo? Si bagor. Diskotéka, ne? Hej, ale teraz keď niekto po nás streľal. Ale veď sa neboj toľko už. Musíš mu ukázať, že ty nemáš strach. Lebo sa tam už respavili zombici, tak poď. Budem za chvíľu musieť končiť, Joši. Budem spať, lebo musím s obsom ráno stávam. Koľko už to je natočeného? Neviem, už dlho. Koľko už točíme? Neviem, už dlho. Dojdeme ku mostu, tam to ukončíme. Keď tam vôbec dojdeme. Aha. Ja by som šiel skôr kolo tých lesov, lebo z tej základne je pekne vidieť na druhý breh a... ťa môže pekne odkraglovať. Musím sa nájsť. Kúkaj, jak to svieti. Však vrahem pekná diskotéka, ne?
Nemá. Však to... Teraz budú tam posratí ísť, ne? Práve, že nebudú tam, to je. Postrať, nepíše tam niekto nič v čete? Vieš, tam niekto nádane, že na to píče, to už sú Vánoce. A jen tam predu nikto není? Tam je tá základňa, že? Bacha, niekde je... Na to základne sniper, bacha, že? Bacha, niekde je sniper, že? To môžem napísať aj, že som sniper. Ty si sniper... Peťka. Zasraní Frantici, jaj. Kde ste? Kde ste? Bože, zasi pozadu, ty kde ideš, Doriti? No sa pozri, ne, poradne. Slepota pol života. Jaj? Mám tu tmu. Dobre chlapi, tu to asi ukončíme, ne? Zatiaľ síce sme nejak nedošli, ale však... To je bezpečnosť. Hej, hej. A keď sa prihlásime, tak vieme, kde sme, chápeš? K zemi? No, takže týmto ukončíme tento diel. Snad v ďalšej časti sa už aj niečo stane. No, tak uvidíme čo ešte. Tešíme sa na vás v ďalšej časti. Majte sa. Tešíme sa na vás v ďalšej časti. Bye-bye.